Takže čaute, ja som Linux, začínam na tomto kanáli. Budem natáčať s mojimi kamarátmi. Máme spravený takto multiplayer server, máme tu X-Prefarmu, Axolotlov, Sliepky a tohto čucháča. Nehovorte do Nimu, že som do neho hitol. To je jeho čucháč. Donnyho laboratórium, ktoré som mu postavil ja. Liger Tom, ktorý si postavil. Takže začneme na tomto YouTube kanáli. Budem to natáčať, ako som hovoril, s mojimi kamarátmi a budeme postupne hľadať členov na tento server. Takto spawn. Neviem, či to bude počuť, pretože nemám mikrofón. Som si ho zabudol kúpiť. A áno, zabudol som vám povedať, že tu máme ešte líšku. Máme tu líšku. Dal som jej špatné meno, takže ho idem upraviť. Ja často v poslednej dobe ťažím. Môžeš chvíľku stať? Dobre, už to sa má. Teraz jak vidím. Nedal som sem bránu. Mal by som... Mal by som tu mať koberec. Vlna. A sem koberce. Niekto z vás sa môže pridať, možno vás pridáme. Dobre. To by bolo všetko, to je len taký úvod. Ak by niekto... Potreboval by som si zmeniť skin, ale neviem to. Neviem, ako to funguje v týchto nových verziách. Ak by niekto z vás vedel, tak budem rád, keď mi pomôžete. A zatiaľ sa majte.